Dobrý deň, milí priatelia. Vítam vás pri tomto výučbovom videu, v ktorom vás naučím, ako budeme počítať povrch gule. Čo to vlastne gula je, to vysvetľujem v tomto výučbovom videu, kľudne si ho pozri. Vieme, že tá gula by ti v rovine teoreticky mohla pripomínať nejaký kruh. Áno? A veľmi také podobné prvky sa práve v tom kruhu aj v tej guli vyskytujú. Vidíme, že tam máme nejaký bod S. To viem, že je nejaký stred. Aj kruhu, aj gule. Mám tu nejaké R-ko. To viem, že polomer kruhu, je to dokonca aj polomer gule. Prípadne teda tá gula ešte niekedy sa nazýva, že to je tzv. Gulová plocha. Čiže mohol by to byť aj nejaký polomer tej gulovej plochy. Bod X vieme, že je nejaký bod zase, ktorý máme na tej guli, respektíve gulovej ploche. A viem, že dĺžka úsečky SX sa rovná polomeru. No a čo to vlastne je ten povrch? Ja ešte dám takú jemnú odbočku na toto výučbové video. Tam zase vysvetlím, čo to je objem gule. Gula. Vieme, že je nejaké teleso. Áno, vieme, že to je nejaké teleso. Nie je to teda tento pán, to je Adrián Gula, to je zase niečo iné. Hej, to je pán, futbalový tréner, mimochodom veľmi dobrý. Hej, prirovnávajú ho k slovenskému Pepovi Guardiolovi. Ale my chceme zistiť teraz nejaký povrch gule. Jedna veľmi jednoduchá pomôcka, ktorá sa ti spája aj s kruhom a s jeho obsahom, tak vieme, že obsah sa označuje S-kom. Keď si počítal obsah kruhu, mimochodom vysvetľujem ho aj v tomto videu, keby si chcel pozrieť, tak vieš, že obsah kruhu si počítal z takéhoto vzťahu. Pi R na druhu, nie? Logika. R-ko bol polomer kruhu pi, Rudolfovo číslo, veľmi známych 3,14, ktorým pracujeme na základnej škole. A tu, pokiaľ budeme chcieť počítať povrch takejto gule, tak jednoducho si zapamätaj, že pred tento vzťah dáš len štvorku. Áno? Čiže, keď to nematematicky poviem, tak 4 krát by si vynásobil obsah kruhu, ktorý by mal polomer R. Pretože z tohto vzťahu pi R na druh vieme vypočítať obsah kruhu. Pokiaľ pred to dám ešte štvorku, že ja to ešte štvorkou vynásobím, tak pomocou tohto vzorčeka my sme schopní spočítať povrch takejto gule. No dobré, a v reálnom živote, kde potrebujem počítať povrch gule? Objem je jasný, áno, že by som napríklad mal nejaké loptičky, hej, tie tenisové v takomto valčeku a zaujímalo by ťa napríklad, že koľko percent plochy toho valca, teda nie plochy, ale objemu toho valca je prázdnych, hej, tak by si spočítal objem valca, objem niekoľkých loptičiek, dal by si to na percentá a niečo by si s tým spravil. Fajn, hej, ale kde potrebujem počítať povrch tej gule? No napríklad, keď si vezmeš tú loptičku, tak by ma zaujímalo napríklad, že koľko centimetrov štvorcových, decimetrov štvorcových, metrov štvorcových potrebuješ na to, aby si tú loptičku jednoduchým spôsobom vyhotovil. Áno? Čiže tam ma nebude zaujímať, že koľko, ja neviem, má tá loptička objem a tak ďalej, ale potrebujem, že koľko centimetrov štvorcových, decimetrov štvorcových a tak ďalej materiálu potrebujem na to, aby som práve takúto loptu alebo neviem čo, nejakú gulu vytvoril. A ja už som spomínal centimetre štvorcové, decimetre štvorcové, takže maj na pamäti, že povrch gule vyjadrujeme v jednotkách štvorcových, či už sú to práve metre štvorcové, decimetre štvorcové a tak ďalej. Táto dvojka, ktorú tu máme, ti dá zároveň nápovedu, že tú dvojku musíš mať aj tu, pretože keď dáš polomer na druhu, tak ti z toho vyjdu práve jednotky obsahu, čiže jednotky štvorcové. A zároveň táto dvojka, ktorú tu mám, mi dáva nápovedu, že keď chcem premieňať z metrov štvorcových na decimetre štvorcové, čiže vždy medzi tými dvomi susednými, tak ja musím desatinu čiarku posunúť o dve miesta. Pokiaľ premieňam z väčších jednotiek na menšie, tak desatinu čiarku posúvam doprava. Pokiaľ by som premieňal z menších jednotiek na väčšie, tak ja tú desatinu čiarku musím posúvať doľava. Áno? Samozrejme, keby to boli dve susedné, hneď že vedľa seba, tak to susedia, tak len o dve. Ale napríklad, keby som tu mal, ja neviem, vymyslím si milimeter štvorcový, áno, milimeter štvorcové, tak vieš, že tu by si mal ešte centimetre štvorcové. Ak by sme chceli premieňať z milimetrov štvorcových na metre štvorcové, tak jasné, že nebudem len o dve posúvať, lebo keby si posunul o dve, tak sme na centimetroch štvorcových, o ďalšie dve na decimetroch štvorcových a až o ďalšie dve, tak sme na metroch štvorcových. Čiže 3x2, 6, áno. My sme mali 2, tu by som mal 4, tu by som mal 6. Takže pozor na to. Samozrejme, tento vzorček veľmi jednoduchý, 4x pi r na druhu, inak povedané 4x obsah kruhu, ktorý by mal polomer r. Pozor na jednu vec, pretože niekedy sa ti v úlohách nebude vyskytovať polomer, ale bude sa ti vyskytovať priemer. Čiže vieme, tento vzťah by sme mali ovládať, že
Priemer je v podstate dvakrát väčší ako polomer. Inak povedané, polomer je polovica priemeru. Čiže pokiaľ budeš mať v úlohe zadaný priemer, tak ho jednoducho videl dvomi, vyjde ti z toho polomer, dosadím do tohto vzorčeka a mali by sme to mať správne. V ďalšom videu si vysvetlíme, akým spôsobom sme schopní práve tento polomer zo vzorčeka pre povrch gule vyjadriť, ale o tom bude zase ďalšie výučbové video. V tomto vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, že si to dosledoval až sem. Pokiaľ sa ti video páčilo, tak dole môžeš dať like, pomôcť tak tomuto YouTube kanálu, prípadne potvrdiť odber. Teším sa na vás v ďalších videách. Učte sa. Ahojte.